myslím, že to slušné vínko toto. Vážení přátelé. Sem ku mne. Ako síce... Cari ragazzi e ragazze. Nie som síce duchovný otec tohto No zájazdu, lebo som ho nevymyslel, ale solo počas cesty som sa Pero per autostrada automaticky pasoval za vedúceho. automatico para senti complimenti. Čo? Nemám vôbec v pláne o ničom rozhodovať. Nemám v pláne vôbec o ničom rozhodovať. Za chvíľu vám poviem, čo bude zajtra. Salut. Pijeme s Trekou Corpus Dunaj Alibernet 2011, čo som si dovolil z mojich najlepších domácich zásob. Týmto kultúrnym spôsobom. Nie sme žiadni barbári, aby sme pili horčičákov. Keď sa tu pozrie, je to tu samý znalec vína. Je schopný rozoznať ročník, 83 Nitrianske knieža, 94 Dievčie čaro. Od stanice Nové Mesto. Venušino čaro. Venušino čaro, rád rozoznávam. Zámodskú sviecu. Čau. Čaute. S duchovným otcom, s duchovným otcom. Kto nepije s nami, pije proti nám. Čau, bambino. Čau. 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 Ja vám ešte poviem, keď som predával víno. Na zdravie. Keď som predával